Dobré ránko, priatelia, dnes je streda, takmer 7:30 a ja vyrážam na cestu do práce. Ale dnes nejdem do takej obyčajnej práce, ale vyrážam na výrobu relácie Slovensku chuti. A dnes natáčame v kláštore Pozdnevom, tak sa už veľmi teším. Čo mi ostáva je asi len naštartovať auto a vybrať sa na cestu. Tak, natankované máme dosť, navigácia je nastavená, ideme teda vyraziť na cestu. Tieto dni mám veľmi rád, je to pre mňa taký trošku netradičný pracovný deň, kedy nie som vo veľkej hotelovej kuchyni, ale varíme s gazdinkami a pripravujeme krásne tradičné slovenské recepty, ktoré ja potom prerábam. Takže už sa veľmi teším na dnešok, čo nás dnes čaká a čo budeme variť. To sa nám dnes veľmi nepraje, Tatry máme dosť zatiahnuté, ale nevadí, hádam sa, v čase bude dnes trošku krajšie. Tak, vchádzame do Ružomberka a vyzerá, že to tu nie je úplne upchaté. Mohol by som prísť na čas, dojazd mi dáva na 9:48, takže možno cestou stihnem niekde aj rýchlu kávičku. No výborne, takže splnili sme si sen o ranej káve a no zdravíčko a pokračujeme ďalej na cestu. Takže mali by sme byť pomaličky na mieste, hľadám jednotu, kde sa mám stretnúť so zbytkom štábu. Podľa informácií, ktoré mám byť, tam všetci mali byť. Produkcia, zvukár, kameramani. Sa veľmi teším. Naposledy sme mali výrobu takmer mesiac dozadu. Takže verím, že to bude opäť zaujímavé. 150 metrov a som na mieste a tam už na mňa svieti tabula. Tak výborne, som tu správne, celý štáb je už tu. Idem si zobrať kostýmy, prezlečiem sa a ideme na to. V jednote sme skončili, Ľudská nakúpila, ideme ďalej a konečne príde čas aj na mňa a budem trošku na obraze. Do fanfu. Tam je fanfuliaka. Nádherná kuchyňa. Presne takúto kuchyňu by som chcel mať doma. Tak máme odvarené s gazdinkou, videli ste, ako to približne prebieha. Posunuli sme sa do Martina a teraz nás čaká najlepšia časť dňa, ktorú je samozrejme čo? Obed. Tak, vynikajúci obed máme za sebou a teraz začína moja časť. Ideš mimo, trošku. Som mimo? Trošku si mimo. Ja som celý život trošku mimo. Tomáš, budeme variť na indukcii? Ja neviem, tu je všetko asi indukcia. Hodinu 10 mám limit? Hodinu 10 to dáme? Môžeš to navážiť v zásade. Poďme, lebo šalvia mám vedieť. Ježišmaria. A prišlo. Rýchlo.
Všetké zeleniny mám najradšej bravčovú krkovičku. Ja klobásku. Tak, ja som sa dostal do poslednej fázy dnešnej výroby a to je príprava výpovede do relácie. Čiže čo sme dnes robili a čo sme varili, to sa dozviete potom v televízii. Beží zvuk, dáme klapku. 21. Približne 10:45 večera my sme skončili s výrobou relácie, alebo teda ďalšieho dielu relácie Slovensku chuti. A som rád, že ste mali možnosť nakúknúť trošku do môjho života, do môjho pracovného života. A videli ste, ako to prebieha v televízii, že naozaj tých cén a toho času, ktorý si vyžaduje príprava takejto relácie, je pomerne veľa. No a čo vám poviem, dnešný deň máme za sebou, mi ostáva už len odličiť sa, dať do seba dole púder, dobre sa vyspať a zajtra pokračujeme ďalším natáčacím dňom. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť, prajem vám pekný deň alebo večer a dovidenia.